Guča umenia je kultúrne podujatie, ktoré sa uskutočnilo od štvrtku do nedele vo Zvolenskej Slatine. Tento festival plný súčasného umenia, ktorý je netradičný pre vidiecke prostredie regiónu Podpoľanie, prináša nový pohľad na umenie a už po štvrtýkrát sa konalo v areáli bývalého kina Pokrok. Festival Guča umenia je projektom mladých ľudí z Zvolenskej Slatiny a okolia. Snažíme sa prinášať súčasné umenie na slovenskú dedinu, všelijaké zaujímavé koncerty, divadelné predstavenia, čítačky mladých autorov, výstavy umelecké, cestopisy, prednášky na zaujímavé témy. To ma vždy bavilo, jeho keď prepne do robota, to je paráda. Tá, ja to myslím, že keď ho prepne do roboty, ale do roboty. Počúvaj, počkaj, teraz je to citlivé, stop! Vidíte ten malíček, jak ho drží po francúzsky? Tak on má štýl, on keď oblieka šváby, to on má štýl. Na festivale nechýbalo občerstvenie, stánky remeselníkov a mladých slovenských dizajnérov či rôzne zaujímavé výstavy. Je to vlastne inštalácia o identite človeka. Toto je kvázi prvá časť projektu, na ktorom budem pracovať vlastne až do svojej diplomky. A táto prvá časť je venovaná ženám, kde som si vlastne vybral povedzme rôznorodé typy žien, bolo ich 10, s ktorými som robil rozhovory, natáčal videá, s ktorými som následne vychádzal doma iba do celkovej inštalácie. Všetky tie nápisy a slova sú vlastne všetko ich výroky, toto nie je žiaden môj zásah. Sobotný program otvorilo improvizačné divadlo Tri tvorivé tvory, ktoré rozosmialo celé hľadisko. Po nich dve mladé autorky Iba Ryba a Len Lemur prečítali svoje práce. Moje prózy sú také trošku aj interné a málokrát ich ľudia úplne pochopia, ale zdalo sa mi, že dnes bolo také veľmi vnímavé a veľmi milé publikum. Myslím, že ľudia počúvali, keď bolo niečo také vtipnejšie, tak sa usmiali a ako, bolo to fajn. Návštevníci si mohli vychutnať rôzne koncerty, ako napríklad kapely Čisté tvary, v ktorej hrá aj Oskar Róža, pozrieť si zaujímavé filmy a na záver sa zabaviť pri piesniach známej kapely Hudba z Marsu. Hralo sa nám fajnovo, hoci trošička sme prišli neskôr, pretože sme z ďalekých ciest vesmírnych putovali. Organizátori sa báli, že ľudia boli roztratení, ale našťastie, keď zazneli prvé naše vesmírne tóny, tak sa naplnil kultúrny dom a parádna atmosféra. Takže sme boli milo prekvapení, lebo vidíme, že je tu také publikum, ktoré vie fajnovo vychutnať aj alternatívnu hudbu. A teda je vidieť, je cítiť, že to tu asi budujete. Že to nie je len tak, nie je to samozrejmosť na Slovensku všade, že aby bolo takéto dobré publikum. Počas 4 dní mohli návštevníci vidieť 13 koncertov, 5 divadelných predstavení, množstvo prednášok, obľúbených cestopisov a filmov. Ako sa vám páči festival? Páči sa mi veľmi a hlavne tým, že je zameraný na všetky vekové kategórie. Aj pre malých, aj pre veľkých. Včera bol súhrn veľmi dobrých kapiel, ale dneska čakám, že ešte to bude lepšie, tak necháme sa prekvapiť. Nedeľný program bol venovaný deťom. Žilinské divadlo Kapor na scéne odohralo zábavnú rozprávku Zlatovláska a Braňo Jobus prečítal svoje príbehy o Muflónovi Anciášovi. Podujatie zožalo veľký úspech a organizátorom sa podarilo priniesť kvalitné umenie do Zvolenskej Slatiny.